pred 5 rokmi to bolo ťažšie odhadnúť. Uh -huh. Ale teraz sa zdá, že bude kľúčové nielen pán Hrabina, ale napríklad aj voliči Kristiana Foroa. Uh, videli sme, že aj na nich už začal kampaň napríklad Ivan Korčok priamo v, tom, v, tých reakciách v noci. Dokonca podal dve vety po maďarsky, to znamená, snaží sa ukázať tieto cieľové skupiny, že na nich myslí. Hovoril dokonca, že podporoval nejakú legislatívu, čo sa týka používania menšinových jazykov. Uh -huh. Samozrejme, my vieme, že prezident nemá absolútnu šancu, nemá zákonodárnu iniciatívu, takže nemôže navrhovať nejaké zákony. Ale je to signál, že tá cieľovka pre je preňho tiež dôležitá. Uh -huh. Ja som sa presne na pána Fora chcela pýtať aj z toho dôvodu, že uh, on teda povedal, že Ivana Korčoka nepodporí, najskôr teda podporí Petra Pellegriniho, Ale to predsa nie je tak, že uh, ľudia z maďarskej menšiny uh, Ivana Korčuka uh, vylúčujú práve preto, že kritizoval Viktora Orbána. To ne nerovná sa Viktora Orbána. Či sa milím? Nie. Uh, napriek tomu myslím, že súčasťou kampani bolo a asi aj bude uh, pripomínať, že bol nejaký spor medzi Ivanom Korčokom, keď ešte bol v roli ministra zahraničných vecí a predstaviteľmi práve vlády Viktora Orbána. Zároveň netreba zabúdať na vplyv maďarských médií, ktoré majú relatívne dobrú sledovanosť na juhu a juho východe Slovenska. To znamená aj to odporúčanie práve zo strany vlády, Viktor Orbán, keďže oni ovládajú väčšinu médií, bude dôležité. Uh -huh. Už pred parlamentnými voľbami podľa monitoringov sme videli, že keby tieto médiá tak trochu preferovali napríklad smer, ktorý potom vyhral voľby. A uvidíme, ako to bude teraz. Každopádne minimálne u tých stredných a starších voličov má Peter Pellegrini väčšiu šancu, ak bude odporúčený ako optimálny kandidát. Kristian Foro hovoril pred voľbami v jednej z tých debat, že on vyzýva občanov maďarskej národnosti, keďže je realista a vie, že asi nedozrel čas, aby kandidát iné ako slovenskej národnosti bol prezident, že minimálne nech v prvom kole ukážu nejakú jednotu. No a síce môžeme pozerať, aké čísla mal vo finále, ale keď začal ten zber, mm -hmm. tak a ešte bolo 10, 20, 30 Podľa mapy zberu, najrychlejšie sa zberujú malé sídla, malé okrsky, kde to rýchlo zráta. A tam bolo vidieť, že prvé sa rátal hlavne juho východ -Jú Slovenska. On tam vtedy figuroval, myslím, že takmer so 7 To znamená, z tohto pohľadu mu tá výzva vyšla. Zdá sa, že ako keby naozaj Juh Slovenska v ňom zase uvidia lídra, čo mu pomôže v ďalšej stranickej politike a v celkových výsledkoch myslím, že vyhral dva okresy. Tam bol Aha. zaujímavý ten rozdiel. Myslím, že Komárno vyhral on a napríklad Dunesku z pán Korčok. To znamená, už sa menie štruktúra, čo sa týka veľkých miest. Uh -huh. a včera vo volebnom štúdiu.